Zúfalá doba si vyžaduje zúfalé nápady a ja som presvedčený, že tento bude fungovať. Prepáčte, madam, kam idete? Ste tu ubytovaná? Mohla by som sa rozprávať s riaditeľkou hotela? Ako si želáte, koho ohlásim? Vy ste ma nespoznali? Prepáčte, a mal by som? No, pozrite sa lepšie, mladý muž. Stále nič? Nie. Super, funguje to. Funguje čo? Nie, netrápte sa tým. Riaditeľka je u seba? Obávam sa, že budete musieť chvíľu počkať, asi má veľa práce. Nevadí, počkám. Prosím vás, mohla by som si objednať? Moment. Počujte, dnes mám stretnutie s Lady Schweinbergovou. Tá stará Ježibaba je povestná tým, že nepie alkohol. To isté bude musieť predstierať aj ja, takže čokoľvek si objednám, tak mi tam nalejete niečo poriadne ostrého. Budem to potrebovať. Ako si želáte? Ako sa u nás cítite, madam? Joj, ďakujem, zatiaľ veľmi dobre. Smiem? Áno, samozrejme, prosím, budem rada. Barman, nalej dáme, čo len chce na účet podniku. Ďakujem, gentleman. Mne to tu totiž to celé patrí. Ale čo? Vy ma nepoznáte? No, ale viete, že sa mi niečo marí? Ale áno, áno, spomínam si. Však ste boli na tom bankete, kde boli YouTube. Áno, bola. Prepáčte mi to, madam. Dúfam, že tu ešte budete, keď sa máte. Budem, budem. Samo, to som ja. Áno, vôbec vás nebolo poznať. Že? Dvojitu? Neveril som, že to bude fungovať, ale funguje to fantasticky. To teraz ma nikto neodhalil. Prečo ste sa navliekli do ženských šiat? Meníte orientáciu? Ale nie. Ale teraz vidím, že to bol geniálny nápad. Áno. Viete, že medzi mnou a mojou ženou to teraz akosi nefunguje. Áno. No tak som prišiel na to, ako ju získať naspäť. Áno. No budem sa vydávať za svoju milenku, aby na mňa moja manželka žiarlila. Ale prečo ste si na to nenašli osejsnú ženu? Ja, prečo? To je delikátna vec. Čo keby to tá ženská celé vykecala? No, ja budem vyzerať ako absolútny idiot. Tak tomu sa vám teda podarilo vyhnúť. Jediná žena, ktorej absolútne dôverujem, je moja mama. A ona ju pozná. Teda chcel by som byť pri tom, keď sa stretnete so svojou pani. Tak to vám verím. Pretože po tom, čo som teraz videl, ja som absolútne presvedčený, že ona ma neodhalí.